myslím si, že ten výsledok je pre nás horší ako hra. Ten zápas myslím, že ovlivnila dosť prísna penálta, ktorá podľa nášho názoru nebola. A už potom tie šance, ktoré sme mali, boli to skôr také strely z diaľky, brankár to veľmi dobre pochytal a tie dorážky, ktoré tam mohli byť, tak naši hráči nerealizovali tak, ako by mali a tým pádom ten záver vyznel tak, že už v tej hre vabank tých posledných 8 minút sme dostali 2 góly, ale celkovo možno, že pre nás je aj dobré, že sme dostali takú fatku, lebo sme 7 zápasov neprehrali po sebe a už niektoré tie výkony tých hráčov neboli také ako na začiatku a ja dúfam len, že nám to pomôže, aj keď dneska sme určite neboli horším mužstvom a chceli sme, alebo trúfali sme si tu uhrať minimálne bod, tak aby sme v tej tabulke ostali niekde hore, ale ja verím, že tie ďalšie zápasy, ktoré máme, že zvládneme a tie body ešte nazbierame.